Čiže my sme teraz vošli do záhrady, tak to je vstup, môžete si kľudne zaparkovať auto. Toto je auto toho majiteľa, moja motorka a to pod tým modrým si majiteľ odvezie. Tam to auto potrebuje opravu. Tuto susedná parcela chodí pani s psami, ale iba cez deň a potom ich berie naspäť, aby mali tie psíky výbeh. Čiže teraz je to prázdne. Za touto susedná parcela nejaká stará pani, tá tam býva permanentne, ale ten majiteľ, čo to tu má v prenajme, tak hovorí, že ju videl iba raz. Čiže poďme sa pozrieť na tú parcelu. A takto to vyzerá, teraz to vyzerá tak, jak to vyzerá, lebo je jar a všetko je suché. A John ako záhradník sa teda neprejavil a má to väčší potenciál, ako tomu dal on. Plus, tu vidíme ten plot a tam ešte sa to dá rozšíriť o niekoľko metrov. Ten pán o 2 parcely ďalej to urobil a rozšíril sa ten pozemok o 3-4 metre dozadu, do toho náletovej dreviny. Ale ak vám postačuje toto oplotené, tak máte toto. To sú nejaké 2 budy. Čiže predstavme si to prázdne bez tých aut a bez motorky. Okay. Poďme sa pozrieť na tú chatku. Tá vyzerá celkom, zvonku vyzerá, ak vyzerá, ale vnútri je to celkom milé. Dá sa tu v lete kľudne prespať. Čiže ak mladá rodina s malým dieťaťom alebo s deťmi, to majú super na leto. Plus hore niečo sa dá uložiť ešte po tú strechu. Otvoriť okno. Dá sa to samozrejme uzamknúť. To sú 2 zámky na tých dverách. Jeden, druhý. Takže celkom to má potenciál, keď sa to uprace ďaleko väčší. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá, keď prejde vlak. Čiže železnica je vedľa. Prístup k vode. Mestská voda je tu. OK. Čiže voda tu je. Neviem, či je pitná, zrejme asi by som to neriskoval, ale to je húšečka.